Paradoxne práve Štefan Harabín s podporou vládnej koalície nemá problém. Mm -hmm. Dokonca aj viackrát hovoril, že ak by tá vládna koalícia postavila možno že iného kandidáta, napríklad Roberta Fica, že bolo by to aj pre neho osobne priateľnejšie. Pokiaľ ide práve o tú zahraničnú politickú orientáciu, tak naozaj tam ten Peter Pellegrini ako zosobnenie alebo ten človek, ktorý v mene hlasu dlhodobo hovoril o tom, že je potrebné, aby Slovensko nemenilo svoju zahraničnú politickú orientáciu, môže byť pre neho veľkou prekážkou a taká tá nekonzistentnosť práve Petra Pellegriniho, pretože on až v poslednom období, naozaj až tesne vlastne pred tým prvým kolom, začal používať práve tú retoriku, ktorá je oveľa kritickejšia voči Západu, kritickejšia aj voči nás.